Pozdravím všetkých, ktorí sledujú naše videá na Facebooku. Nachádzam sa v DAF XF Euro 6 medzi Žumberkom a Kráľovanami. Na aute vypovedala službu prevodovka, alebo aspoň píše zlyhanie systému prevodovky. So mnou je technik Šimon. Po napojení na diagnostiku sme zistili, že problém je v posilovači spojky, alebo respektíve v jeho kabeláži. Keď sme začali kontrolovať kabeláž, tak bolo hneď jasné, že niekto tú kabeláž už pred nami opravoval. Takže ju skontrolujeme a uvidíme, či to bude kabeláž, alebo budeme musieť vymeniť celý posilovač spojky. Vonku je celkom slušná kosa, je tam okolo 0 stupňov a fúka dosť silný vietor. Tým, že tu už je aj tma, lebo už je 7 hodín večer, tak aj problém je vidieť na niektoré piny a kontrolovať kabeláž. Čo sa týka tej chybovej hlášky, tak sa to správa tak, že po zapnutí kľúča na diagnostike, keď dáme skontrolovať výsu vidlice spojky, tak tá celá vidlica kvázi sa pohybuje sprava doľava. Aj keď by mal držať stálu hodnotu. Momentálne vám to neviem ukázať, lebo ten konektor Šimon odpojil, ale po zapojení konektoru bude pekne vidno, ako tá vidlica sa pohybuje aj o 6, 7, 8 mm sprava doľava. Pokiaľ nenájde chybu a už rovno neopraví tú kabeláž, takže to nebude vidno. Ale momentálne je taký stav, že tá vidlica aj v kľudovom režime má strašne veľký rozsah a spojka je úplne rozpojená. Dáš dať? Vypni. Vypnúť? Mhm.